používam trojuholník života dá sa povedať, od začiatku, ako som v spoločnosti. Je to od začiatku decembra a som nadšený. A veľmi budem rád, keď sa s vami podelím o výhodách týchto produktov, o tomto triangli života. Na začiatku vám poviem niečo o prírode, ako vlastne my sa chováme v prírode, čo nám príroda poskytuje. Potom vieme o výživových doplnkoch, či je potrebné ich užívať, prečo užívať doplnky výživy a prečo doplnky výživy spoločnosti SIZO. Na prvom obrázku vidíte, že príroda je najlepším lekárom, lieči 3/4 chorôb a nikdy neovára svojich kolegov. Toto povedal Louis Pasteur koncom 19. storočia. Každá nemoc má nejakú príčinu, ktorú žiaden liek nevylieči. Toto povedal zase Hippokrates. On aj povedal, že jedlo je tvoje najdôležitejším liekom. Príroda nám poskytuje množstvo potravín, ktoré sú bohaté na látky, s rôznymi protirakovinovými účinkami bez nejakých významných vedľajších účinkov. Tieto látky mnohokrát pôsobia skutočne ako syntetické látky, ktoré sú schválené na liečbu rakoviny a na prevenciu. Nazvali ich nutriceutika, potraviny v boji proti rakovine. V Európskej únie je zakázané označovať akúkoľvek potravinu za liek. To je len taká úvaha preto, ako sa my budeme baviť o našich produktoch. Dovolte mi ale predstaviť aj v krátkosti našu spoločnosť. Predtým ešte poviem, čo je súčasťou trojuholníka života. Sú to 3 produkty v tekutej forme, možno pre niekoho nové výrazy, ale ste tu viacerí už členovia spoločnosti SIZO, vy poznáte Fluidol, poznáte Spektramat, poznáte Eternity. Skutočne sú to prevratné výrobky pre naše zdravie, k tomu sa dostaneme. Poďme k tým faktom o spoločnosti. Majiteľ a zakladateľ spoločnosti má skúsenosti s výrobou viac ako 40 rokov. Je to biochemik, biznismen, filantrop, človek, ktorý investoval do nového závodu z predchádzajúceho biznisu takmer $100 miliónov. Je to z vlastných prostriedkov. Predal firmu New Ways a z týchto prostriedkov zainvestoval do nového závodu Naturals do zastávanej plochy okolo 40 000 m2. Tom Moore plánuje do budúcna rozšíriť spoločnosť, jednak po ľudskej stránke, ale samozrejme aj po tej obchodnej. SIZO vyrába a vyvíja produkty pre firmy ako Herbalife, Monavi, Walmart a ďalší viac ako 100 veľkých firm. Ten výrobný závod je druhý najväčší podnik Spojených štátov na výrobu potravinových doplnkov a prvý najväčší na výrobu tých potravinových doplnkov. Spoločnosť SIZO sa dobrovoľne vzdala využitia viac ako 890 schválených konzervačných látok, farbív a stabilizátorov, ktoré preukázateľne poškodzujú zdravie. Používajú sa v kozmetike, v potravinách. Všetky naše produkty sú vyvinuté v Spojených štátoch a vyrobené vo vlastnom závode. Väčšina týchto produktov je patentovaná. Na tomto obrázku vidíte Toma Moorera. Pozrite na toho človeka, má 76 rokov. Biologický vek je odrazom toho, ako ten človek žije. Jeho biologický vek, si myslím, sa posunul určite do mladosti. Je to tým, ako žije, kam smeruje, akým spôsobom vedie svoj život, akú má motiváciu, vnútornú motiváciu. Mal som možnosť s ním hovoriť a bolo to veľmi také povzbudzujúce, motivujúce. Veľmi som vďačný spoločnosti SIZO, že som mohol sa zúčastniť vo februári stretnutia distribútorov Spojených štátov. Sme tam spolu, ten druhý človek, to som ja, o 20 rokov mladší. Prečo je potrebné užívať doplnky výživy? Prečo užívať výživové doplnky spoločnosti SIZO? Ako môžeme ovplyvniť naše zdravie, trojuholník života v spoločnosti SIZO? Myslím, že viacerí viete odpovedať na tieto otázky, ale skúsim sa podeliť s vami o tom, čo si ja myslím. Na tú poslednú, verím, dá
odpoveď náš webinár na konci. Žijeme hodne hektický život, všetci, a tento hektický životný štýl prináša so sebou množstvo civilizačných ochorení. Množstvo zdravotných ťažkostí, ľudia siahajú po syntetických liekoch. Mám priateľov, obvodných lekárov, ktorí 2/3 svojho času, keď sú v ambulancii od 7 do 1, povedzme, 2/3 svojho času predpisujú len recepty. Treba si uvedomiť, že oveľa bezpečnejšie sa ukazujú alternatívne metódy liečby, nakoľko syntetické látky majú veľké množstvo nežiaducich účinkov. Nie som proti liekom, robil som o farmabiznise, ale všetko s mierou. Ako sa hovorí, na každú chorobu existuje nejaká bylina, a toto povedal Paracelsus. Prečo je potrebné užívať doplnky výživy? Hektický životný štýl, civilizačný stres, genetické dispozície, zdravotný štýl, chemizácia potravín, vody, pesticídy spôsobuje starnutie organizmu a vznik chronických ochorení. Ja si myslím, že preto je nutné používať doplnky výživy, že tá genetická modifikácia, to používanie tých škodlivých, demineralizácia pôdy vlastne spôsobuje úbytok tých výživových látok v potravinách, úbytok vitamínov, stopových prvkov a dochádza k nedostatku týchto látok v organizmu človeka. Je to vedecky dokázané, že takýto stav potom vedie k poruchám imunitného systému, najväčšieho obranného systému, čo človek má, a rozvoju ďalších ochorení, autoimunných ochorení. Ďalšie ochorenie, ako je artritis. Prečo užívať naše výrobky? Ako som povedal, a predtým ste si to, ktorí počúvate, pamätali ten predchádzajúci obrázok, je to vlastný závod na výrobu doplnkov výživy. Čiže ten závod je v Spojených štátoch a tie doplnky sú navrhnuté tak, aby urobili v organizme taký stav rovnováhy v tých oblastiach fyzické, psychické, emocionálnej, a oni aj detoxikujú, regenerujú tie bunky, čiže pôsobia na bunečnej úrovni a sú vyrobené z najčistejších prírodných ingrediencií, čo zabezpečuje, že to užívanie tých produktov nemá žiadne vedľajšie účinky, nedochádza tým poškodovaniu organizmu. Na druhé sú vyrobené unikátnou technológiou spracovania, nanotechnológia, ktorá tu zaručuje takú až 96% strebateľnosť organizmu človeka, majú prvotriednu kvalitu a vysokú účinnosť. Spĺňajú najprísnejšie normy kvality GMP, to je Good Manufacturing Practice, správna výrobná prax, a sú schválené úradom verejného zdravotníctva Slovenskej republiky u nás a aj v Čechách. Je to trvalý efekt na zlepšenie kondície, výkonnosti a vitality organizmu na dobytie energie. Trojuholník života patrí jednoznačne medzi tieto produkty, jednak, že je v tej tekutej forme a jednak v tom, čo všetko obsahuje. Dovolím si dať vám pár štatistík. Viete, že často hovorím o rakovine, ktorá útočí na ľudské životy a naše osudy, ktoré sú nám drahé, ale rakovina nám štepuje aj hlboké pochybnosti o našej schopnosti poraziť ju. Keď niekomu poviete, že môžete aj preventívne pôsobiť proti rakovine, množstvo ľudí ani povie, že to je nepravdepodobné, až nemožné. Toto sú štatistiky z roku 2003-2004. Postihuje jedného z 3 ľudí skôr, než dosiahnu 75 rokov. Každý rok vo svete vznikne 10 miliónov ľudí a 7 miliónov zomrie. O 10 rokov dozadu. Spojených štátov. Vtedy bolo 10 miliónov ľudí, 6 chorých na rakovinu a 600 000 zomrie ročne. Výdavky na liečbu 180 miliónov dolárov. Svetová zdravotnícka organizácia vydala štatistiky pre strednú východnú Európu, kde je najviac postihnutých na rakovinu, okolo 300-400 ľudí na 100 000 obyvateľov. V Spojených štátoch, v Kanade je to 260 ľudí na 100 000 obyvateľov. V Ázii menej, to je 100 na 100 000 obyvateľov. Tie typy rakoviny sú iné v civilizovanej Európe, v Kanade a iné v Ázii. Tu prevláda u nás rakovina plúd, rakovina prostaty, prsníka, hrubého čreva, tam je to v Ázii, ale v tom menšej miere je rakovina žalúdka, pažeráka. A právo dole vidíte obrázok, kde je vyliatý piperit na ruku
Iperib je súčasťou chemoterapie. Bojová otravná látka sa používa ako na liečbu zhubných nádorov. Predstavte si, čo to urobí, keď to vidíte to tu, čo to urobí na ruku. Ako to môže pôsobiť, keď to dáte do organizmu? Chemoterapia to ničí nielen choré, ale aj zdravé bunky. Na tomto obrázku, keď sa pozriete, vidíte kruh a vidíte príčiny vzniku rakoviny. Zistíme v tomto prípade, že len malá časť je spôsobená faktormi, ktoré naozaj nemôžeme ovplyvniť. Napríklad vrodené faktory, dedičné faktory 15%. Len 15%, to boli výskumy, ktoré sa robili a boli zamerané na jednovaječné dvojičky a ukázali, že len asi 15% prípadov rakoviny je spôsobené mutáciou génov. Čo sa týka vplyvu znečisteného ovzdušia, znečistenia vody a zvyškov pesticídov, tie sú není rozhodujúce faktory pri vzniku rakoviny. Podielajú sa na príčinách vzniku len 2–3%. Vidíte tu 30% fajčenie, 30% zlé stravovacie návyky. Ak sú 2/3 prípadov rakoviny spôsobené inými vplyvmi, ako je naša genetická výbava, sú priamo spojené tým životným štýlom. Potom to znamená, že 2 z 3 prípadov rakoviny môžeme prebiť jednoducho ako zmenou životného štýlu. O tomto stále hovoríme si zmena životného štýlu, zmena stravovacích návykov, pohyb, slnkom, voda, vzduch, odpočinok a k tomu naše regeneračné prípravy. Napravo vidíte vplyv pracovného prostredia, infekcie 5%, alkohol 3%, UV žiarenie 2%. Poďme k trojúholníku života. Ja keď som prvýkrát počul o trojúholníku života a s jakým entuziazmom mi to bolo prezentované, hovorím, v tekutej forme niečo takéto, to musí byť úžasná vec, to musí byť úžasný koncentrát. Vidíte tu všetky 3 produkty, napravo Fukoid, Reasa, Rimumol, výnimočná detoxikácia, regenerácia buniek, dostaneme sa k tomu. Hore vidíte Eternity, protirakovinový účinok, elixír mladosti, hlavnou súčasťou je resveratrol a Spectramax, ktorý obsahuje 40 antioxidantov a 74 esenciálnych stopových prvkov, ktoré dodávajú silu a potrebnú ochranu. Je tam zahrnutý aj telomer Super Extreme TSX, ktorý bol vyvinutý na základe výsledkov výskumu, za ktorý dostali v roku 2009 traja Američania Nobelovú cenu, ktorí sledovali, ako fungujú chromozómy a teloméry hnutia zdravia. Dnes sa budeme rozprávať, ja som tam zaradil, o trojúholníku života, o Fukoidone, Eternity a Spectramaxe. Na začiatok chcem povedať, ten zdravotný benefit z tej hnedej morskej riasy, čo je Fukoidon, plus kombinácia výživových ovocí, bobu, multiplicita s prítomnosťou vitamínov v Spectramaxe plus resveratrol Eternity. Táto synergia je veľmi dôležitá pre prevenciu a pre mnohé zdravotné problémy. Tá vysoká hodnota tohto trojúholníku života je v tom, že ochraňuje, udržuje a upravuje bunky. Sumár týchto 3 produktov je oveľa dôležitejší, ako užívať tie produkty jednotlivo. Samozrejme, dajú sa aj jednotlivo. Väčšina ľudí mi volá alebo pýta sa, či môžem len to, či môžem všetko si dať. Hodne bolo otázok v poslednej dobe ohľadom tehotnosti, tiež som odpovedal na tie veci, môžete kľudne volať odpovedať, ale tá synergia týchto 3 produktov je veľmi dôležitá dokopy. Ako som spomínal, všetky naše produkty pôsobia na bunkovej úrovni. Bunka je základnou stavebnou jednotkou každého organizmu so základnými deliacimi energetickými a ďalšími funkciami. Začnem sa baviť o prvom produkte, to je Fukoidon, a nemôžem nezačať, ako hovoriť o bunke. Sú to nádobky slanej vody, ktoré sú veľké od 10 do 100 mikronov. Ten 1 mikron je 1000 milimetra.
Je to majstrovské dielo prírody, máme okolo 60 000 až 100 000 biliónov buniek, 100 triliónov buniek. Tá bunka je mimoriadne zložitá skladačka a v tej slanej nádobe plávajú jednotlivé organely, ktoré majú každú svoju funkciu. Poviem len ohľadom, spomínam tú rakovinu jadrovníky, to je taká centrála bunky, knižnica bunky, obsahuje gény, dôležité je čítať tieto gény, čo robia, ako spolupracujú s proteínmi, ako dávajú do pohybu proteíny, enzymy, že tie sú tiež dôležitou súčasťou bunky. Ďalej je tam bunková membrána na povrchu, ktorá prepúšťa do bunky len to, čo je potrebné. Zabezpečuje takú citlivosť, takú komunikáciu s extracelulárnym, čiže mimobunečným prostredím. Máme tu mitochondrie. Mitochondrie, to je továreň mesta, je energetické centrum. Ono vám dodáva tú silu. Hovorí sa, že polovica suchej váhy bunky tvoria mitochondrie. Ten proces je veľmi efektívny, bunky spolu komunikujú, signalizujú si veci, ktoré sú potrebné pre život človeka. Čiže tá filozofia, tá myšlienka aj v tomto prípade bola úplne geniálna. Keď je zdravá bunka, je zdravé tkanino, sú zdravé orgány a je zdravé telo. Ešte k tomu poviem jednu vec, že bunka nevydala ešte všetky svoje tajomstvá. Vieme však, že porušenie jej funkcie môže viesť k vzniku rakoviny. Ja som začal s tou prírodou a vrátim sa k tým citátom, ktoré povedal Pasteur, ktoré povedal Paracelsus, ktoré povedal Hippokrates. Oni súvisia niečím takým, že v tom období neexistovali choroby. Bolo minimum ochorení, neexistovala napríklad v roku 1900 astma, alergie, infarkt bol takmer neznámy, rakovinu mali 3 ľudia zo 100 a cukrovku jeden človek z takmer 800 000. Dnes, keď sa pozrieme, astmu, alergie má viac ako 300 miliónov ľudí, na infarkt zomiera takmer každý druhý človek a rakovinu má každý tretí človek, cukrovku 20 ľudí zo 100. Dajte si odpoveď na otázku, je toto vôbec možné, je to náhoda. Moderná medicína nám hovorí, že žijeme dlhšie, že lieky nám pomáhajú, keď ale žijeme kvalitnejšie, však pribúda stále množstvo civilizačných, degeneratívnych, autoimunných ochorení. A nielen u starších ľudí, ale u ľudí mladších. 30-ročný človek má infarkt, bežný teraz. Deti 10-11 rokov dostávajú cukrovku. Čím to je? Ja pevne verím, že lekári vedci sa nad tým zamýšľajú a dostavíme sa aj v tom. Tu je obrázok Linu Mori. Je to dar zdravia, dar od samotných bohov, hnedá morská riasa, ktorá je v oblasti Tonga, Pacifiku. Naznačil som, že je to dar zdravia od samotných bohov. Je to elixír Južného Pacifiku. Z Tonga dováža hnedú morskú riasu Tongové do svojej fabriky. Tam je stroj, to je jedna miestnosť, kde ten stroj spracúva hnedú morskú riasu, ktorá príde so všetkým tým zlým, čo obsahuje more, čo tam je, a to sa musí odstrániť, aby tá riasa bola čo najčistejšia, aby ten púkovidan fungoval. Tieto riasy sú tiež známe ako Maui, to bolo na Hawaii, tiež na Novom Zélande nazvali obyvateľ Nového Zélandu, hovorili tieto riase Maui. Tongu nazývajú ako anielské vlasy a v Okinave, Japonsku, kde je najdlhšia dĺžka života v priemere, volajú ako mozuka. Oni veria tomu, tí obyvateľia Tonga, že vlastne bol to ten Boh, ktorý im vlastne dal tú zdravie, ktorý tú myšlienku zdravie mysle, tela i duše, a oni vlastne, keď to užívali, bolo stále lepšie a lepšie. Čiže je tam dlhá história podpory zdravia. A čo je veľmi také najdôležitejšie, tie riasy Linu sú bohaté na fukovidan. Je fukovidan, cyranový polysacharid,
ktorý je silnou nutričnou zložkou tých tonkanovských viaz. Má výrazné koncentrácie tejto účinnej zložky a má 3 typy najsilnejších ukoľdanov UFG. Čiže tam sa demonstruje tá široká škála vnútorných biologických aktivít, ktorá skutočne súvisí s tou myšlienkou, čo som povedal. Zdravá bunka, tá hypotéza je úplne skvelá. Keď je zdravá bunka, tak je zdravé tkaniny, zdravé orgány, zdravé telo. Poďme ale k tomu ukoľdaniu. Ako som povedal, je to komplexný polysacharid a je predmetom viac ako 900 klinických štúdií a vedeckých prác. Keď sa vás niekto bude pýtať, aké máte štúdie, minulé sa pýtal tam niekto, že aké máme štúdie. Kľudne ho treba týchto ľudí dať na odkaz na Národnú lekárskú knižnicu www.mapmed.org, tam si ťuknete Fucoidán, viac ako 900 klinických štúdií, dá sa to aj preložiť, je to v angličtine, tam sú všetky informácie. Ukoľdany prítomné v línu obsahujú rovnaký typ protilátok, ktoré sa nachádzajú v materskom lieku a tieto protilátky pôsobia ako základ pre tvorbu imunitného systému. Je tu veľmi silná, mocná, veľmi skutočne silná podpora imunitného systému. To je také najdôležitejšie a budem to neustále opakovať. Čiže tá myšlienka, čo pomáha vašim bunkám, pomáha aj vám. Vyjadruje tú biologickú hodnotu nášho prípravku fukoidom, ktorý obsahuje tento fukoidán v tej veľkej silnej koncentrácii. Chcem povedať takú vec, že jeden z hlavných spôsobov, ktorými fukoidán môže využiť, ktorý môžete využiť, a tento náš extrakt, 100% extrakt z prírodných ingrediencií, môžete využiť pre svoje zdravie, tak tá účinnosť je hlavne v schopnosti komunikovať a modulovať imunitný systém. Schopnosť modulácie imunitného systému je veľmi užitočná. Inak slovo modulácia sa používa na opis procesu znižovania extrémnej bunkovej aktivity a tu sa robí tú stimuláciu alebo inhibíciu. Napríklad ten posilný imunitný systém človeka, ktorý je chronicky unavený, to sa tam urobí, na to sú tie mikronutrienty, ktorým sa dostaneme a je to formou stimulácie. Pri autoimunných ochoreniach potrebujeme potlačiť imunitný systém, keď je nadmerne stimulovaný, tak to tam vlastne všetko riešia mikronutrienty, k tomu sa dostane. A druhá vec, čo je veľmi dôležitá, je, že väčšina imunomodulačných látok pracujú prostredníctvom zlepšenia tej intergrupovej komunikácie a zabezpečujú správnu funkciu imunity. Toto bolo aj predmetom výskumu viacerých vedcov po celom svete a fukoidán toto robí. Obsahuje mikronutrienty, čo sú rastlinné sacharidy, monosacharidy, nie sú to vitamíny, nie sú to enzymy, nie sú to aminokyseliny, nie sú to minerály, sú to rastlinné sacharidy. Existuje viac ako 200 druhov týchto rastlinných monosacharidov, ale iba 8 je nevyhnutý pre telesné funkcie. V našom koncentráte, ktoré je nápoj a povedne nápoji, je 5 zmít, je to glukóza, galaktóza, malóza, xylóza a glukóza. Ešte tým 8 môžem doplniť N-acetylglukózamín, N-acetylgalaktózamín a kyselina sialová. Tieto základné glykonutrienty, keď spojíte s kombinácií s inými molekulami, napríklad s proteínu typu glykoproteínu, lipidný glykolipidy, čiže to sú prevlastné názvy, glykonutrienty, to bol prevratný objav, som o tom jednoznačne presvedčený. A je to tak, že tieto glykonutrienty vlastne robia tú komunikáciu medzi bunkami takým spôsobom. Predstavte si, že ako môže váš traviaci systém vedieť, ktoré zložky je potrebné stredať do krvného homoru, ktoré ignorovať. Ako má bunka reagovať, elektriny, kde majú ísť, kde majú začať robiť dobré veci, kde majú regenerovať, kde majú opravovať bunky. Toto robia glykonutrienty. To sa vykonáva prostredníctvom týchto glykonutrientov. Vedci hovoria, že to je jeden z najdôležitejších objavov,
nejak medicíny, ale to kľúč zdravému životu. Čiže to je súčasťou programu nášho náboja. Ako som spomenul, oni udržujú a interagujú, úkorka interaguje s tými bunkami, s tým imunitným systémom a udržuje bunky na zdravom stave. Zdravé bunky vedú zdravé tkaninu, zdravé tkaninu zdravým orgánom, zdravé orgány zdravému telu. Tu sa vrátim k tomu, ja si vážim prácu lekárov a som jednoznačne presvedčený, že vedci a lekári vedia, že pribúda rakoviny, degeneratívnych ochorení, hlavne v západných civilizovaných spoločnostiach. A som presvedčený, že výkonnú chirurgiu sa čoskoro stanú štandardnou výbavou starostlivosti lekárov všetky autoimunné ochorení, rakoviny a degeneratívnych ochorení. Je to nevyhnutné pre zdravé telo. Tu si treba ale však uvedomiť a súvisí to s našim rovnováhom života, že medzi významné objavy tiež patrí to, že vitamíny, minerály, vlákniny, dietné rôzne faktory, znížená kalorická strava je hodnotná, pohyb, pritom s esenciálnym vlastným. Esenciálnych aminokyselín, minerály, vitamínov, to je tiež veľmi dôležité. Čiže my vlastne v prvom života toto všetko máme. Úkorom obsahujú jednu časť. Čiže poďme k tým účinkom, znova to zhrniem viackrát, je to posilnenie imunitného systému, modulácia, detoxikačné, regeneračné účinky, protizápalové, antibakteriálne, antivirové, antialergénne, preventívne protinádorové účinky, tomu vám poviem o tom niečo, pomáhajú pri vysokej hladine cholesterolu, pomáha pri vysokom krvnom tlaku, normalizuje hladinu v krvi, tiež tu je to ešte raz zhrnuté, nebudem to opakovať, môžete si to prečítať, proti dosekom, imunitný systém, trávia, orgánový, prevencia autoimunných ochorení. Čo to teraz ukázal výskum? Mnohí celoživotní skeptici sa neustále pýtajú, dajte vedecké štúdie, aké máte výsledky. Treba, nech si naštudujú aj oni. Máme informácie, povedal som na PubMed o čo dokázal výskum. Morské jasky boli potrava v azijských krajinách dlhé tisícročia. Nedávno skájaca aj predmetom výskumu posledných 15-20 rokov. Úkoľom získal takú najväčšiu prioritu. Je to preto, že sa vie už ako pôsobí. Obsahuje antioxidanty, zabíja vírusy, bojuje proti zápalu, poukázal výskum, stimuluje rovnováhu imunitného systému, chráni pred neurologickými ochoreniami a robí prevenciu krvných zrazení. Používa sa na liečbu vysokého krvného tlaku, zápalový stav. V poslednej dobe bolo dokázané, že má protinádorové antikarcinogénne účinky. Bolo to vydané v roku 2001 v International Journal of Biology, že uvedená zabíja rakovinové bunky v plúcach. Čo tento výskum ale znamená pre nás, treba povedať, že všetky tieto štúdie nám uvedená boli in vitro. Čo znamená, že v umelom prostredí, laboratóriu alebo so zvieratmi. Čiže neboli žiadne hlboké štúdie u ľudí. Môže mať mnoho vplyv na rakoviny, ale vyžadujú ďalšie štúdie, ktoré aj vedecké Spojených štátov. Keď bude viac, tých údajov z klinických štúdií bude umožniť nám to väčší liečebný prínos tohto prípravu. Čiže sú nejaké vedľajšie účinky, kde sa na toto pýtajú ľudia. Čo sa týka uvedeného pri dávkovaní 20 ml na vášňom, vášňa má 750 ml, nemôžu byť žiadne vedľajšie účinky. Nemôžu byť žiadne, ani u tehotných. Nemôžete, predsa nebudete piť celú vášňu, je silný koncentrát, dáte si 20-25 ml, do 20 ml ráno. Deti predškolského do 6-7 ml, jedna polovička alebo tretinu. Existujú potenciálne vedľajšie účinky, čo to znamená. Každý, kto má
lieky na riedenie krvi môže mať zvýšené riziko krvácania, ale hovorím o tom, že mať väčší alebo veľa väčší dávok. Keby niekto dovoľoval väčšie množstvo hneď morských viac než vodovosti, tak mohlo by to je samozrejme, že štítno vlázno, pretože tam obsahuje veľké množstvo jedovu. Takže toto je super. Som nesmierne zdraví, že máme tento produkt, pri rozhovoru s Tomom Hoverom mi povedal, že na posledné 2 roky stúpol predaj cukrovínu veľmi až 3-násobne. Poďme k ďalšiemu produktu revolvíngu života a dostaneme sa produktu Spectra Max, to je na ľavej strane. Povedal som, koľko máme organizme únie. 60 tisíc bilionov až 100 tisíc bilionov. A naše telo je neustále v akcii. Pôjde pri spánku a keď tvrdo pracuje stále na výmene opotrebovaných energetických únie. Musí byť denne vymeniť predstav 900 miliard. Tie bunky stále sa musia objednať, musia byť rýchlo odstránené črevom, obličkami. Tomto však nie je problém, keď máte dostatok energii. Ak ste ju spotrebovali na niečo, že máte si niečo na žalúdku, 24-48 hodín potom ste unavení, samozrejme je to dostatok energie, ktoré sa stravujete, má telo ako regenerovať. Ja často hovorím, doprajete telu kalorickú regenerovať hodnotnú stravu. V pokusných zvieratách, čiže iných výtrov, bolo predĺženie života 40-40%. Čo obsahuje Spectra Max? Naznačil som, že je tam kombinácia výživových ovocných bodov, multiplicita s prítomnosťou vitamínov, celý komplex B, D vitamíny, 40 rôznych antioxidantov, 74 esenciálnych stopkových prvkov a minerálov. Plus je to obohatené o kyselinu uhličitú. Je to žená funkcia zdravia. A v tomto obrázku máte porovnanie, aké vložky sa nachádzajú 100 gramov potraviny, na koľko ich tam bolo od roku 85 do roku 2002. Pozrite si výsledky od roku 85 do roku 2002, koľko sa malo látky, cyklinotovala vložky a koľko do roku 2002 je výrazný pokles. Pozrite sa napríklad banány, vitamín B6, minus 95% menej vitamínu do roku 85. Toto je len takú informáciu. Keď mám preto teraz to vieme to dorostiť. Ja som spomenul, že tá kombinácia výživových ovocných bodov, ktoré majú silné antioxidačné účinky. Viete, že v tej potravinárskej terminológii sa potraviny delia na makroživiny, čo sú sacharidy, tukíky, bielkoviny a mikroživiny, čo sú vitamíny a minerály. Toto rozdelenie je ľudné, lebo v ovoci a zeleniny sa nachádzajú ešte aj okrem vitamínov a minerálov fytochemické látky, slova fyto, ktoré sú zodpovedné za to spárenie, ktoré sú zodpovedné za organoleptiku, čo má cestnakú farbu. Čiže toto sú teda účinnosť, tá antioxidácia týchto bokov je veľmi dôležitá. Máme tu rovno kontrol. Hormón zdravia, aloe veru, malín, čučorie, brusnice, koči bery, extrakty, hrozna. 40 rôznych akcií antioxidantov. Neuvedí to. Určite viacej, keď vás užívali Spectra Max, tak viete tú veľmi príjemnú, kde táto dostáva do tela veľmi skutočne kvalitnú vodu. Je to žiadna ovocná šťava, je to veľmi koncentrované výťažky, maximálne ochránenie bunky pred mnohými radikálmi a rozhoduje v tomto prípade široká škála, široký spektrum, to je dôležité. Neexistuje jeden nejaký produkt, ktorý môže ubrániť ten nápor tých mnohých radikálov, ktoré pôsobia na človeka každý deň. Čiže tá široká škála týchto antioxidantov neutralizuje viac než 2200 skupinov radikálov. Poviem, asi viete, čo sú antioxidanty, viete, čo moje radikály, čo sú povedzme antioxidanty, sú skupina vitamínov, minerálov a enzymov, ktoré nám pomáhajú organizmu z radikálov,
Dôvera radikály sú skupiny atómov, ktoré môžu poškodiť bunky, imunitný systém a oslabiť organizmus. My môžeme získať potravy, ale také množstvo nikdy nezískame, aby bolo ochránenie organizmus pred veľmi radikálnym systémom. Takže budeme radi, že tento produkt máme. To je znova obrázok, kde vidíte jednotlivé tie roboty a zeleniny, granátové jablko, rokovita. Toto je pre vás informácia Mendelová s topovým prvkom, Mendelová periodická tabulka, toto pamätáte si na svoje školské časy. Mendelov zaraďoval všetky známe prvky podľa atomových hmotností a zistil, že vytvárajú periodický rad, teda rad podstatou vlastnosti prvka radového západu. Na konci 19. storočia tam bolo okolo 64 chemických prvkov, teda 1918, 74 stopových prvkov máme na našom telegrame. Neustále sú objavované nové a nové účinky všetkých prvkov tej kamenovej tabulky na človeckého organizmu. Poviem len pár, nebudem to tu vymenovávať. Zinok, oči, prostata. Ukazuje sa ako jeden najdôležitejší stopový prvok, ktorý v organizme minerálnom množstve. Účastní sa viac ako 200 enzymaticích reakcií, pôsobí na kvalitu kože. Aktivuje pohlavné žľazy. Chróm, veľmi dôležité pre metabolizmus cukru, reguláciu cholesterolu v krvi. Vápnik fosfor, dôležité pre mineralizáciu kosti a zubov. Nervové podnie, regulácia priepustnosti nerva. Železo B, skupina vitamínov B, dôležité pre vyvlčenie mykliny. Toto sú zhruba všetky prvky, ktoré tam máme. Topové prvky sú obvykle dostávané z vonkajšej prostredia alebo pití minerálnej vody. Oni tvoria 5000% na 7000% organizmu, ale sú potrebné. Na začiatku som to povedal, mineralizácia, genetická modifikácia, nedostávame potravinách, je živina taká máme. Preto sú nutričné prípravy, kvalitné nutričné prípravy. Toto je obrázok taká troška do histórie, ktorí počúvajú webinár alebo boli na seminári činky. Himalája bola kedysi dávno, možno sa tam aj teraz biele opice. A tieto opice sledovali domorodci. Oni chodili počas letných horúcich mesiacov do hor, prežívali tam polovne taká chvíľu, hmotu, ktorá vykrývala potkávanie vrstiev. Ale obsahovala to minulé látky, organické látky, ktoré vznikajú rozkladu prevažne rastlinných východov. To bol taký prvý produkt, keď sa volal šalaj, ktorý používali tí nejaké Himalajci, ale nevedeli vlastne, čo tam je. Toto výskúma sa zistilo, že sa tam tie hymnové systémy, systémy, ktoré sú súčasťou toho. V prírode existuje hymnová systéma, ktorá má názov Libika. Ona veci objavili korienka rastlín a pomáha rastline nasávať z pôdy tie dôležité minerály a stopové prvky, ktoré sú potrebné pre rastliny. Pridávame, to sa tam využíva, a pridávame pôvodný systém polových roztokov a tým zlepšujeme strebávanie minerály, vitamíny a aminosystémy. Ona ten výskum prebiehala posledných 60 rokov a ona vlastne kyselná pôvodka zlepšuje sa strebávanie a umidáme systémy. Sme rádi, že máme spektramace. Tu vidíte obrázok, ktorý všetky poznáte. Je to Kirlianová fotografia, ale naľavo vidíte hubu, ktorá rastla v pôde z nedostatku živých minerálov a pravidelná huba, ktorá rastla v pôde vysokom obsahom prírodných uhátov, prírodných uhličných kyselín. My vieme, že náš organizmus je plný energie, energia tam prúdi v centra a vytvára okolo nás taký len. Tá Kirlianová fotografia, taký len takú hlavu, cieľom a zámerom Kirlianovej fotografie je získať fotografiu toho materiály, ktorá odhaluje vlastne mentálne a telesné poruchy ľudí skôr, než sa prejavia nejaké javné príznaky. Čiže ona
ktorá poskytuje také vizuálne zobrazenie pola elektromagnetické energie, ktorú zažadujú všetky živé veci. Keď doplníme kyselinu pôvodu do pôdy alebo priamo do ľudského tela, má to za následok, že táto kyselina podporí prebávanie živy. A právo vidíte obrázok, kruhové tvary, to sú také skutočné kriviálne fotografie od prstku okolo testovací subjekt, preda použitím spektramaxu. Po 20 minútach vidíte len tú elektromagnetické energiu, a životná energia na tom druhom obrázku, sa vyšla dramaticky. Je tam výrazný veteľný rozdiel. Inak fotografie energetického vzdelávania ako prvý previedol Nikola Tesla a potom nám začal použiť na výrobu. Keď to zhrnieme, vitamíny rozhodcu slobode sú súčasťou spektra na všetky B1, B3, B5, B6, B7, B11. Je tam vitamín D, dôležitý pre zdravé kosti, imunné svaly, imunitný systém, o tomto by bolo hrať samostatné webinár o vitamín D. A keď to zhrniem, aktívne zložky spektra má 40 antioxidantov, 74 stopových prvkov, minerálov, obrovské množstvo vitamínov, všetky vitamíny skupiny B, 100% B-vitamín vitamín D a rádi, že je tam púlika, tá kyselina, ktorá zabezpečuje správanie. Poďme k poslednému produktu. Posledný produkt dnešnej prezentácii, alebo je súčasťou druhého nižšieho života, je Eternity. Hlavnou zložkou je resveratrol, mimoriadne účinná protiraková látka, elixír mladosti, používa sa aj na chudnutie. Toto sú štatistiky Českej republiky oproti elixír krajina. Ročne v Českej republike zomrie kvôli týmom ochoreniam veľký najväčší počet ľudí, 30-ročných štátov elixír. Zomrie dvakrát viac Čechov, než je krajina. Impact na 100 000 ľudí, počet úmrtí Česko, 168 mŕtvica, 160. To len aby ste mali prehľad. Čo je resveratrol? Resveratrol je aktívny hormón, ktorý bol prvýkrát vyvolávaný v roku 1940 koreňu Veratrol rangiforu. Veratrol je rastlina patria farmakológií a v roku 1976 sa zistila aj prítomnosť DRV. A tvorba resveratrolu, čo patrí medzi polyfenoly, medzi fytochemické látky resveratrolu, vidíči predstavovať obranný mechanizmus. Dá sa brániť proti stresu, proti žiaducím mikroorganizmom, napríklad florezánami, napadnutí mikroorganizmom, keď si rozhľadná preferencia chápať infekcií, motriciznerea, keď pôjdete niekedy zo chrípku a spýtate sa na motrické uveterálne, ale najkvalitnejšie sa neveriaci koncentráciu resveratrolu. On sa napadá len šúka a semienka rovno. Čiže keď si zoberiete vlastne, keď pôjdete do toho skrípku, znamená nielen hormánska zážota, ale tiež zdravotná infúzia, prevencia žilových zápalov, prevencia kardiovaskulárnych ochorení. 5000 rokov dozadu v Číne ten žltý čínský sa používal príprav, ktorý sa volal Homeoprom, ktorý bol bezpečná kopiného. On ho používal na energiu do holovecu. Keď sa veľmi dobrá, to bol tiež resveratrol. Čo je jedinečný náš produkt? Znova sa vrátim v bunke, vy si môžete prečítať ten základ, ale my len hovorili, že pár rokov v bunke. Každá bunka má v sebe zabudovaný seberegulačný systém. Ten vlastne udržuje efektívne a dlhodobé fungovanie. A uvedené procesy kontroluje a reguluje špecifické biopolymové zničenie, ktoré sa nazývajú cirkulíny. Keď ich je dostatok, bunka a celé tkanivý organizmus bezchybne fungujú. Ak ich je dostatok cirkulínov, tak organizmus začne vytvárať násty stárnutia, regenerácia buniek a organizmus býva chybná. Aktivity cirkulínov výrazne zvyšuje nízkoenergetická strana, ale hodnota. Naopak prejedanie vysokokalorických hodnot cirkulínu doplňuje. Vedecké výskumy dokázali in vitro
že existuje prírodná látka pre respirátor, ktorý obsiahnutý v šupkách červeného vína, ktorý vyššie aktivity génu do proteínových sieťov do ľudských vyukáva 14 krát. Zaujímavé je veľmi zistenie, že určité látky, ktoré sa nachádzajú v potrave, medzi ne patria aj kvercetín, ktorý je súčasťou vitamínu, sú silnými aktivátormi psychotínu a táto aktivácia môže predĺžiť život vínu. Znova opakuje dneska logistika, obmedzenie kalorického príjmu, najlepšie cesta predĺženie života organizmu. Napríklad laboratórne potkany, ktoré sa na prísnej diete žijú 30-40% väčšie ako potkany, ktoré je chvíli. Toto je späť tiež aktiváciou psychotínu. Čiže keď sa zhrnieme, pri nízkom príjme energie a dostatku dôležitých živín, minerálov, vitamínov, spektrama, v drvivej väčšine pozemský organizm aktivuje génu zodpovedný za výrobu bielkovín zo skupiny sirtuínu. Sirtuín vlastne aktivuje enzymy, ktoré následne potom zhrania dedičnú informáciu pre DNA na poškodení. To je veľmi dôležité a tým pádom tie gény dlhšie vydržia pracovať a neohrozujú naše telo napríklad rakovinovými nemami alebo inými závažnými chorobami. Hovorí sa, že chlapí mal vypiť denne 2 až 4 deci červeného vína, že mal zadečiť, že vychádza taká aj 1 decku. Dobre vína, ale ja skutočne doporučujem meterný na ráno až 15 ml. Uvidíte ten koncentrát. Je to skutočne veľmi chutné a ráme. Meterný je vysoko koncentrovaná synergická respirátorov a štyrokrát dôležité je kvercetín, zelený čaj, krátkosti, kvercetínu, antialergický účinok, antioxidačný účinok, protizápalový, antivírusový, prevencia, antivaskulárny ochorenie, antikancerový účinok, tiež mikro, bolo to potvrdené na systému zákaz a chemiových výrobách. Sledovali sa rakovinové bunky, pošlosky a prostaty, na ktorých sa pôsobila kombinácia kvercetínu a ultrazvuku. Ultrazvuk zvyšoval provoku absorpciu kvercetínu. Potvrdilo sa, že kvercetín vlastne zvyšuje efektivitu chemoterapie a tiež chrání bunky obličiek pred toxickou chemoterapie. To bolo veľa in vitro. To bolo potkanové. Náš kvercetín nájdete v 16 stimuli červeného hrožďa, čiernych ľuďov. Nájdete ho v našom produkte Eternik. Zelený čaj balzám na dušu. Zelený čaj patrí obsahuje najviac fytochemických látok z hľadiska prevencie proti rakovine spolu s kurkumom a sojovým olejom. Sú tam ďalej antioxidačné účinky, antitrombocický účinok, fungovanie telesnej hmotnosti, Eternik sa zaváva aj znižovanie telesnej hmotnosti, regulácia krvného cukru a hladiny zjedliny. Čo sa týka šaltovej zrenie z Južnej Ameriky, pôvodom z Brazílie, produkty také červené ovocie, ktoré vyzerá ako kávové zrno a toto ovocie často neprážia a varia do čaju ako náhradka kávy. Jedným druhom jemnová kaviareň, že na to a káva z lesa používajú ako tablety na chodníky. Pôsobí priamo na šodu si ho niekedy dávajú prehojení a rán, tiež ako prevencia rakoviny a srdcových ochorení. Ten strom je veľký, ale je veľmi zaujímavý. Výťazný. Že svojové Eterniku účinky, znižuje napätie chráni srdce, spomaluje stárnutie buňky. Filozofia v tomto prípade je jednoduchá. Život je krátky, ale my si ho môžeme predĺžiť. Spomaluje stárnutie buňky srdca a mozgu. Pôsobí bráni zvrchované prvých žlčičiek vyukávaním krvou a nadmerný zážavnosť. Blokuje proces, kedy sa zdravá bunka mení na rakovinovú a počíta na silný antioxidačný účinok a vie blokovať proces, kedy sa mení na rakovinu na zdravá. To sú všetko výsledky, ktoré boli robené na štúdiách in vitro, pokračujú sa ďalej, verím, že to prinesie ďalší efekt. Podporuje
podporujeme imunitu, zvýšuje výkonnosť organizmu, odolnosť voči stresu, znižuje bolesť hladinu krvi, zlepšuje pamäť, zlepšuje zraku, ovplyvňuje hladne látku výmenu lipidov, celú podporu pri znižovaní hmotnosti dosňovania a znižuje negatívne účinky vysokokalórií. Čo sa týka respirátorov veternity našej firmy, je vo vysokom stupni koncentrácie 98%, 99%, vo vine amonívna respirátorov dobrých výhľadov viac 10 výhľadov na liter, ale mikrogram na liter, ale má veľmi silný účinok. Je viac aj tých polyfónov, antifiamídy, ale respirátor má najsilnejší. Aktivuje telesné funkcie a biologická prebateľnosť je 250% vyššia v porovnaní s tabletami. 250% znamená 2,5 krát vyššie. Keď sa zavdých do publikáta, aké máte výsledky, viac než 4800 publikácií na www.med.org. Dáte si tam respirátorov a viete vám. Čiže naše produkty sú prírodných ingrediencií na základe vedeckých štúdií. Respirátorov môžeme povedať právne návisky, aktivuje 52 dňov, doporučujem ráno halačnou pol hodinku po ukrvenie 15 ml môžete dať. Ináč fľaška má 50 ml, okolo 90 litrov červeného vína. Viete si predstaviť. Na záver, 10 hodín, presne to trvalo nejakých 50 minút. Ja vám prajem, aby ste mali dostatok energie z našeho produkta, nie len veternity, ale nemožného veternity, ale nová opaková synergia je tam veľmi dôležitá. Prajem vám hodne takého nadšenia, entuziazmu, elánu do práce a verím, že tieto produkty vám prinesú dobré zdravie, aby sa vám dobre robiť aj váš obchod, vaše podnikanie. Ja si myslím, že je dôležité hovoriť stále o týchto produktoch a ľuďom to predstavovať. Ja viem, že je to náročná práca, sám to skúšam s rôznymi testkami a musím povedať, že ja gratulujem všetkým ľuďom, ktorí sa takto rozhodnú týmto smerom ísť a informovať ľudí o takých zdravých výrobkoch. Tieto výrobky nie sú schválené na výročku referencia žiadnych vážnych metodí. Je na vás a na tých ľuďoch, ktorým to hovoríte, či ich budú užívať a či budú hľadať nejaké cesty negatívne. Ale tieto výrobky sú skutočne toxické, firma je jednoznačne finančne veľmi silná, stabilná a rozhľad v Európe a už po týždni 10 dňoch som dostala telefonát, čo sa týka prevoľovníku života a výrobný účinok. Na záver by som vás rád pozval na seminár, ktorý bude o tímovej práci. Na seminár, ktorý sa bude konať v sobotu v Olomouci, hotel Clarion, v Business Center, nebol som dlho v Olomouci, teším sa veľmi, budeme spolu s manželkou, bude firma, budú rôzne témy, verím, že to bude náročné, ale v priateľskej atmosfére, dozvieme sa veľa vecí navzájom, chcem, aby to bolo prvé, budeme sa baviť o káve, budeme sa baviť o prvom života a budeme sa rozprávať tiež o jazyk. Prajem vám všetkým úspešný koniec týždňa, teším sa na stretnutie v sobotu. Všetky dôležité informácie nájdete na www.sigel.com a www.sigel.com. Pozdravujem mojich priateľov, pozdravujem Slava Patriciu, Uda do Moskvy, pozdravujem Tatianu a všetkých, čo ma ešte nepoznali. Dobrý noc. A používam trojuholník života dá sa povedať, od začiatku, ako som v spoločnosti. Je to od začiatku decembra a som nadšený. A veľmi budem rád, keď sa s vami podelím o výhodách týchto produktov, o tomto triangli života. Na začiatku vám poviem niečo o prírode, ako vlastne my sa chováme v prírode, čo nám príroda poskytuje. Potom vieme o výživových doplnkoch, či je potrebné ich užívať, prečo užívať doplnky výživy a prečo doplnky výživy spoločnosti Season.
Na prvom obrázku vidíte, že príroda je najlepším lekárom, lieči 3/4 chorôb a nikdy neovára svojich kolegov. Toto povedal Louis Pasteur koncom 19. storočia. Každá nemoc má nejakú príčinu, ktorú žiaden liek nevylieči. Toto povedal zase Hippokrates. On aj povedal, že jedlo je tvoje najdôležitejším liekom. Príroda nám poskytuje množstvo potravín, ktoré sú bohaté na látky, s nimi protirakovinovými účinkami, bez nejakých významných vedľajších účinkov. Tieto látky mnohokrát pôsobia skutočne ako syntetické látky, ktoré sú schválené na liečbu rakoviny a na prevenciu. Nazvali ich nutriceutika, potraviny v boji proti rakovine. V Európskej únie je zakázané označovať akúkoľvek potravinu za liek. To je len taká úvaha preto, ako sa my budeme baviť o našich produktoch. Dovolte mi ale predstaviť aj krátkosti našu spoločnosť. Predtým ešte poviem, čo je súčasťou trojuholníka života. Sú to 3 produkty v tekutej forme, možno pre niekoho nové výrazy, ale ste tu viacerí už členovia spoločnosti SIZO, vy poznáte Fluidol, poznáte Spektramat, poznáte Eternity. Skutočne sú to prevratné výrobky pre naše zdravie, k tomu sa dostaneme. Poďme k tým faktom o spoločnosti. Majiteľ a zakladateľ spoločnosti má skúsenosti s výrobou viac ako 40 rokov. Je to biochemik, biznismen, filantrop, človek, ktorý investoval do nového závodu z predchádzajúceho biznisu takmer $100 miliónov. Je to z vlastných prostriedkov. Predal firmu New Ways a z týchto prostriedkov zainvestoval do nového závodu Naturals do zastávanej plochy okolo 40 000 m2. Tom Moore plánuje do budúcna rozšíriť spoločnosť, jednak po ľudskej stránke, ale samozrejme aj po tej obchodnej. SIZO vyrába a vyvíja produkty pre firmy ako Herbalife, Monavi, Walmart a ďalší viac ako 100 veľkých firm. Ten výrobný závod je druhý najväčší podnik Spojených štátov na výrobu potravinových doplnkov a prvý najväčší na výrobu tých potravinových doplnkov. Spoločnosť SIZO sa dobrovoľne vzdala využitia viac ako 890 schválených konzervačných látok, farbív a stabilizátorov, ktoré preukázateľne poškodzujú zdravie. Používajú sa v kozmetike, v potravinách. Všetky naše produkty sú vyvinuté v Spojených štátoch a vyrobené vo vlastnom závode. Väčšina týchto produktov je patentovaná. Na tomto obrázku vidíte Toma Moovera. Pozrite na toho človeka, má 76 rokov. Biologický vek je odrazom toho, ako ten človek žije. Jeho biologický vek, si myslím, sa posunul určite do mladosti. Je to tým, ako žije, kam smeruje, akým spôsobom vedie svoj život, akú má motiváciu, vnútornú motiváciu. Mal som možnosť s ním hovoriť a bolo to veľmi také povzbudzujúce, motivujúce. Veľmi som vďačný spoločnosti SIZO, že som mohol sa zúčastniť vo februári stretnutia distribútorov Spojených štátov. Sme tam spolu, ten druhý človek, to som ja, o 20 rokov mladší. Prečo je potrebné užívať doplnky výživy? Prečo užívať výživové doplnky spoločnosti SIZO? Ako môžeme ovplyvniť naše zdravie, trojuholník života v spoločnosti SIZO? Myslím, že viacerí viete odpovedať na tieto otázky, ale skúsim sa podeliť s vami o tom, čo si ja myslím. Na tú poslednú, verím, dá odpoveď náš webinár na konci. Žijeme hodne hektický život, všetci, a tento hektický životný štýl prináša so sebou množstvo civilizačných ochorení. Množstvo zdravotných ťažkostí, ľudia siahajú po syntetických liekoch. Mám priateľov, obvodných lekárov, ktorí 2/3 svojho času, keď sú v ambulancii od 7 do 1, povedzme, 2/3 svojho času predpisujú len recepty. Treba si uvedomiť, že oveľa bezpečnejšie sa ukazujú alternatívne metódy liečby, nakoľko syntetické látky majú veľké množstvo nežiaducich účinkov. Nie som proti liekom, robil som vo farmabiznise, ale všetko s mierou. Ako sa hovorí, na každú chorobu existuje nejaká bylina a toto povedal Paracelsus. Prečo je potrebné užívať doplnky výživy?
hektický životný štýl, civilizačný stres, genetické dispozície, zdravotný štýl, chemizácia potravín, vody, pesticídy spôsobuje starnutie organizmu a vznik chronických ochorení. Ja si myslím, že preto je nutné používať doplnky výživy, že tá genetická modifikácia, to používanie tých škodlivých, demineralizácia pôdy vlastne spôsobuje úbytok tých výživových látok v potravinách, úbytok vitamínov, stopových prvkov a dochádza k nedostatku týchto látok v organizme človeka. Je to vedecky dokázané, že takýto stav potom vedie k poruchám imunitného systému, najväčšieho obranného systému, čo človek má, a rozvoju ďalších ochorení, autoimunných ochorení. Ďalšie ochorenie, ako je artritida. Prečo užívať naše výrobky? Ako som povedal, a predtým ste si to, ktorí počúvate, pamätali ten predchádzajúci obrázok, je to vlastný závod na výrobu doplnkov výživy. Čiže ten závod je v Spojených štátoch a tie doplnky sú navrhnuté tak, aby urobili v organizme taký stav rovnováhy v tých oblastiach fyzické, psychické, emocionálnej, a oni aj detoxikujú, regenerujú tie bunky, čiže pôsobia na bunečnej úrovni a sú vyrobené z najčistejších prírodných ingrediencií, čo zabezpečuje, že to užívanie tých produktov nemá žiadne vedľajšie účinky, nedochádza tým poškodovaniu organizmu. Na druhé sú vyrobené unikátnou technológiou spracovania, nanotechnológia, ktorá vlastne zaručuje až 96% strebateľnosť organizmu človeka, majú prvotriednu kvalitu a vysokú účinnosť. Spĺňajú najprísnejšie normy kvality GMP, to je Good Manufacturing Practice, správna výrobná prax, sú schválené úradom verejného zdravotníctva Slovenskej republiky u nás a aj v Čechách. Je to trvalý efekt na zlepšenie kondície, výkonnosti a vitality organizmu a dobytie energie. Trojuholník života patrí jednoznačne medzi tieto produkty, jednak, že je v tej tekutej forme a jednak v tom, čo všetko obsahuje. Dovolím si dať vám pár štatistík. Viete, že často hovorím o rakovine, ktorá útočí na ľudské životy a naše osudy, ktoré sú nám drahé, ale rakovina nám štepuje aj hlboké pochybnosti o našej schopnosti poraziť. Keď niekomu poviete, že môžete aj preventívne pôsobiť proti rakovine, množstvo ľudí ani povie, že to je nepravdepodobné, až nemožné. Toto sú štatistiky z roku 2003-2004. Postihuje jedného z troch ľudí skôr, než dosiahnu 75 rokov. Každý rok vo svete vznikne 10 miliónov ľudí a 7 miliónov zomrie. O 10 rokov dozadu. Spojených štátov. Vtedy bolo 10 miliónov ľudí, 6 chorých na rakovinu a 600 000 zomrie ročne. Výdavky na liečbu 180 miliónov dolárov. Svetová zdravotnícka organizácia vydala štatistiky pre strednú východnú Európu, kde je najviac postihnutých na rakovinu, okolo 300-400 ľudí na 100 000 obyvateľov. V Spojených štátoch, Kanade je to 260 ľudí na 100 000 obyvateľov. V Ázii menej, to je 100 na 100 000 obyvateľov. Tie typy rakoviny sú iné v civilizovanej Európe, v Kanade a iné v Ázii. Tu prevláda u nás rakovina plúc, rakovina prostaty, prsníka, hrubého čreva, tam je to v Ázii, ale v tom menšej miere je rakovina žalúdka, pažera. A právo dole vidíte obrázok, kde je vyliatý iperid na ruku. Iperid je súčasťou chemoterapie. Bojová otravná látka sa používa ako na liečbu zhubných nádorov. Predstavte si, čo to urobí, keď to vidíte to tu, čo to urobí na ruku. Ako to môže pôsobiť, keď to dáte do organizmu? Chemoterapia to ničí nielen choré, ale aj zdravé bunky. Na tomto obrázku, keď sa pozriete, vidíte kruh a vidíte príčiny vzniku rakoviny. Zistíme v tomto prípade, že len malá časť je spôsobená faktormi, ktoré naozaj nemôžeme ovplyvniť. Napríklad vrodené faktory, dedičné faktory 15%. Len 15%, bolo to
To boli výskumy, ktoré sa robili a boli zamerané na jednovaječné dvojičky a ukázali, že len asi 15% prípadov rakoviny je spôsobené mutáciou génov. Čo sa týka vplyvu znečisteného ovzdušia, znečistenia vody a zvyškov pesticídov, tie sú není rozhodujúce faktory pri vzniku rakoviny. Podielajú sa na príčinách vzniku len 2–3%. Vidíte tu 30% fajčenie, 30% zlé stravovacie návyky. Ak sú 2/3 prípadov rakoviny spôsobené inými vplyvmi, ako je naša genetická výbava, sú priamo spojené tým životným štýlom, potom to znamená, že 2 z 3 prípadov rakoviny môžeme prebiť jednoducho ako zmenou životného štýlu. O tomto stále hovoríme v SIZLI. Zmena životného štýlu, zmena stravovacích návykov, pohyb, slnko, voda, vzduch, odpočinok a k tomu naše regeneračné prípravy. Napravo vidíte vplyv pracovného prostredia, infekcie 5%, alkohol 3%, UV žiarenie 2%. Poďme k trojholníku života. Ja keď som prvýkrát počul o trojholníku života a s jakým entuziazmom mi to bolo prezentované, hovorím, v tekutej forme niečo takéto, to musí byť úžasná vec, to musí byť úžasný koncentrát. Vidíte tu všetky 3 produkty, napravo Fukoid, Reasa, Rimumol, výnimočná detoxikácia, regenerácia buniek, dostaneme sa k tomu. Hore vidíte Eternity, protirakovinový účinok, elixír mladosti, hlavnou súčasťou je resveratrol, a Spectramax, ktorý obsahuje 40 antioxidantov a 74 esenciálnych stopových prvkov, ktoré dodávajú silu a potrebnú ochranu. Je tam zahrnutý aj telomer Super Extreme TSX, ktorý bol vyvinutý na základe výsledkov výskumu, za ktorý dostali v roku 2009 traja Američania Nobelovú cenu, ktorí sledovali, ako fungujú chromozómy a telomery a zdravie. Dnes sa budeme rozprávať, ja som tam zaradil, o trojholníku života, o Fukoidone, Eternity a Spectramaxe. Na začiatok chcem povedať, ten zdravotný benefit z tej hnedej morskej riasy, čo je Fukoidan, plus kombinácia výživových ovocí, bobu, multiplicita s prítomnosťou vitamínov v Spectramaxe plus resveratrol Eternity, táto synergia je veľmi dôležitá pre prevenciu a pre mnohé zdravotné problémy. Tá vysoká hodnota tohto trojholníku života je v tom, že ochraňuje, udržuje a upravuje bunky. Sumár týchto 3 produktov je oveľa dôležitejší, ako užívať tie produkty jednotlivo. Samozrejme, dajú sa aj jednotlivo. Väčšina ľudí mi volá alebo pýta sa, či môžem len to, či môžem všetko si dať. Hodne bolo otázok v poslednej dobe ohľadom tehotnosti, tiež som odpovedal na tie veci. Môžete kľudne volať odpovedať, ale tá synergia týchto 3 produktov je veľmi dôležitá dokopy. Ako som spomínal, všetky naše produkty pôsobia na bunkovej úrovni. Bunka je základnou stavebnou jednotkou každého organizmu so základnými deliacimi, energetickými a ďalšími funkciami. Začnem sa baviť o prvom produkte, to je Fukoidon, a nemôžem nezačať ako hovoriť o bunke. Sú to nádobky slanej vody, ktoré sú veľké od 10 do 100 mikronov. Ten 1 mikron je 1000 milimetra. Je to majstrovské dielo prírody, máme okolo 60 000 až 100 000 biliónov buniek, 100 triliónov buniek. Tá bunka je mimoriadne zložitá skladačka. V tej slanej nádobe plávajú jednotlivé organely, ktoré majú každú svoju funkciu. Poviem len ohľadom, spomínam tú rakovinu, jadro bunky, to je taká centrála bunky, knižnica bunky, obsahuje gény. Dôležité je čítať tieto gény, čo robia, ako spolupracujú s proteínmi, ako dávajú do pohybu proteíny, enzymy, že tie sú tiež dôležitou súčasťou bunky. Ďalej je tam bunková membrána na povrchu, ktorá prepúšťa do bunky len to, čo je potrebné. Zabezpečuje takú citlivosť, takú komunikáciu s extracelulárnym, čiže mimobunečným prostredím. Máme tu mitochondrie. Mitochondrie, to
to je továreň mesta, je energetické centrum. Ono vám dodáva tú silu. Hovorí sa, že polovica suchej váhy bunky tvoria mitochondrie. Ten proces je veľmi efektívny, bunky spolu komunikujú, signalizujú si veci, ktoré sú potrebné pre život človeka. Čiže tá filozofia, tá myšlienka aj v tomto prípade bola úplne geniálna. Keď je zdravá bunka, je zdravé tkanivo, sú zdravé orgány a je zdravé telo. Ešte k tomu poviem jednu vec, že bunka nevydala ešte všetky svoje tajomstvá. Vieme však, že porušenie jej funkcie môže viesť k vzniku rakoviny. Ja som začal s tou prírodou a vrátim sa k tým citátom, ktoré povedal Pasteur, ktoré povedal Paracelsus, ktoré povedal Hippokrates. Oni súvisia niečím takým, že v tom období neexistovali choroby. Bolo minimum ochorení. Neexistovala napríklad v roku 1900 astma, alergie. Infarkt bol takmer neznámy. Rakovinu mali 3 ľudia zo 100 a cukrovku jeden človek z takmer 800 000. Dnes, keď sa pozrieme, astmu, alergie má viac ako 300 miliónov ľudí, na infarkt zomiera takmer každý druhý človek a rakovinu má každý tretí človek, cukrovku 20 ľudí zo 100. Dajte si odpoveď na otázku, je toto vôbec možné, je to náhoda. Moderná medicína nám hovorí, že žijeme dlhšie, že lieky nám pomáhajú, keď niekde ale žijeme kvalitnejšie, však pribúda stále množstvo civilizačných, degeneratívnych, autoimunných ochorení. A nie len u starších ľudí, ale u ľudí mladších. 30-ročný človek má infarkt, bežný teraz. Deti 10-11 rokov dostávajú cukrovku. Čím to je? Ja pevne verím, že lekári vedci sa nad tým zamýšľajú a dostavíme sa aj v tom. Tu je obrázok Linu Mori. Je to dar zdravia, dar od samotných bohov, hnedá morská riasa, ktorá je v oblasti Tonga, Pacifiku. Naznačil som, že je to dar zdravia od samotných bohov. Je to elixír Južného Pacifiku. Z Tonga dováža hnedú morskú riasu Tomové do svojej fabriky. Tam je stroj, to je jedna miestnosť, kde tento, ktorý spracúva hnedú morskú riasu, ktorá príde so všetkým tým zlým, čo obsahuje more, čo tam je, a to sa musí odstrániť, aby tá riasa bola čo najčistejšia, aby ten púkový nám fungoval. Tieto riasy sú tiež známe ako Maui, to bolo na Hawaii, tiež na Novom Zélande nazvali obyvateľ Nového Zélandu, hovorili tieto riase Maui. Tongu nazývajú ako anielské vlasy a v Okinave v Japonsku, kde je najdlhšia dĺžka života v priemere, volajú ako mozuka. Oni veria tomu, tí obyvateľia Tonga, že vlastne bol to ten Boh, ktorý im vlastne dal tú zdravie, ktorý tú myšlienku zdravie mysle, tela i duše, a oni vlastne, keď to užívali, bolo stále lepšie a lepšie. Čiže je tam mnohá história podpory zdravia. A čo je veľmi také najdôležitejšie, tie riasy Linu sú bohaté na fukoridán. Je fukoridán, cyranový polysacharid, ktorý je silnou nutričnou zložkou tých tonganovských rias. Má výrazné koncentrácie tejto účinnej zložky a má 3 typy najsilnejších fukoridánov UMG. Čiže tam sa demonstruje tá široká škála vnútorných biologických aktivít, ktorá skutočne súvisí s tou myšlienkou, čo som povedal. Zdravá bunka, tá hypotéza je úplne skvelá. Keď je zdravá bunka, tak je zdravé tkanivo, zdravé orgán, zdravé telo. Poďme ale k tomu fukoridánmi. Ako som povedal, je to komplexný polysacharid a je predmetom viac ako 900 klinických štúdií a vedeckých prác. Keď sa vás niekto bude pýtať, aké máte štúdie, minulé sa pýtal tam niekto, že aké máme štúdie. Kľudne treba týchto ľudí dať na odkaz na
Národnú lekárskú knižnicu www.pubmed.org, tam si čuknete Fucovidán, viac ako 900 klinických štúdií, dá sa to aj preložiť, je to v angličtine, tam sú všetky informácie. Ukoľdaní prítomné línu sa rovnaký typ protilátok, ktoré sa nachádzajú na cestnom lieku, a tieto protilátky pôsobia ako základ pre tvorbu imunitného systému. Je tu veľmi silná, mocná, veľmi skutočne silná podpora imunitného systému. To je také najdôležitejšie a budem to neustále opakovať. Čiže tá myšlienka, čo pomáha vašim bunkám, pomáha aj vám, vyjadruje tú biologickú hodnotu nášho prípravku fukoidom, ktorý obsahuje tento fukoidán v tej veľkej silnej koncentrácii. Chcem povedať takú vec, že jeden z hlavných spôsobov, ktorý fukoidán môže využiť, ktorý môžete využiť, aj tento náš extrakt, 100% extrakt z prírodných ingrediencií, môžete využiť pre svoje zdravie, tak tá účinnosť je hlavne v schopnosti komunikovať a modulovať imunitný systém. Schopnosť modulácie imunitného systému je veľmi užitočná. Inak slovo modulácia sa používa na opis procesu znižovania extrémnej bunkovej aktivity a to sa robí buď stimuláciou alebo inhibíciou. Napríklad ten posilný imunitný systém človeka, ktorý je chronicky unavený, to sa tam urobí, na to sú tie mikronutrienty, ktorým sa dostaneme, a je to formou stimulácie. Pri autoimunných ochoreniach potrebujeme potlačiť imunitný systém, keď je nadmerne stimulovaný, tak to tam vlastne všetko riešia mikronutrienty, tomu sa dostane. A druhá vec, čo je veľmi dôležitá, je, že väčšina imunomodulačných látok pracujú prostredníctvom zlepšenia tej intergrupovej komunikácie a zabezpečujú správnu funkciu imunity. Toto bolo aj predmetom výskumu viacerých vedcov po celom svete a fukoidán toto robí. Obsahuje mikronutrienty, čo sú rastlinné sacharidy, monosacharidy, nie sú to vitamíny, nie sú to enzymy, nie sú to aminokyseliny, nie sú to minerály, sú to rastlinné sacharidy. Existuje viac ako 200 druhov týchto rastlinných monosacharidov, ale iba 8 je nevyhnutý pre telesné funkcie. V našom koncentráte, ktoré je nápoj, alkoholové nápoji, je 5 z nich, je to glukóza, galaktóza, malóza, xylóza a fruktóza. Ešte tým 8 môžem doplniť N-acetylglukózamín, N-acetylgalaktózamín a kyselina sialová. Tieto základné glykonutrienty, keď spojíte s kombinácií s inými molekulami, napríklad s proteínom typu glykoproteínu, lipidný glykolipidy, čiže to sú prevlastné názvy, glykonutrienty, to bol prevratný objav, som o tom jednoznačne presvedčený. A je to tak, že tieto glykonutrienty vlastne robia tú komunikáciu medzi bunkami takým spôsobom. Predstavte si, že ako môže váš traviaci systém vedieť, ktoré zložky je potrebné stredať do krvného hovoru, ktoré ignorovať. Ako má bunka reagovať, elektriny, kde majú ísť, kde majú začať robiť dobré veci, kde majú regenerovať, kde majú opravovať bunky. Toto robia glykonutrienty. To sa vykonáva prostredníctvom týchto glykonutrientov. Vedci hovoria, že je to jeden z najdôležitejších objavov dejinách medicíny a je to kľúč zdravému životu. Čiže to je súčasťou fukoidanu nášho nápoja. Ako som spomenul, oni udržujú a interagujú, fukoidán interaguje s tými bunkami, s tým imunitným systémom a udržuje bunky na zdravom stave. Zdravé bunky vedú zdravé tkaninu, zdravé tkaninu, zdravým orgánom, zdravé orgány, zdravé telo. Tu sa vrátim k tomu, ja si vážim prácu lekárov a som jednoznačne presvedčený, že vedci a lekári vedia, že pribúda ochorení, pribúda rakoviny, degeneratívnych ochorení, hlavne nápadných civilizovaných spoločnostiach a
som presvedčený, že vykonujeme sa čoskoro stanú štandardnou výbavou starostlivosti lekárov všetky alkoholické ochorení, rakoviny a degeneratívy. Je to nevyhnutné pre zdravie telo. Tu si treba ale však uvedomiť a súvisí to s našim trvovníkom života, že medzi významné objavy tiež patrí to, že vitamíny, minerály, vlákniny, dietné rôzne faktory, znížená kalorická strava, ale hodnotná, pohyb, pritom z esenciálnych vlastností. Esenciálnych aminokyselín, minerálov, vitamínov, to je tiež veľmi dôležité. Čiže my vlastne v trvovníku života toto všetko máme. Úkolom obsahujú jednu časť. Čiže poďme k tým účinkom, znova to zhrniem viackrát, je to posilnenie imunitného systému, modulácia, detoxikačné, regeneračné účinky, protizápalové, antibakteriálne, antivirové, antialergénne, preventívne protinádorové účinky, tomu vám poviem o tom niečo, pomáhajú pri vysoké hladine cholesterolu, pomáha pri vysokom krvnom tlaku, normalizuje hladinu v krvi, tiež účinky krvi. Tu je to ešte raz zhrnuté, nebudem to opakovať, môžete si to prečítať, videoky, pročky do sekúnd, imunitný systém, trávia, biogénový, prevencia autoimunity. Čo to teraz ukázal výskum? Mnohí celoživotní skeptici sa neustále pýtajú, dajte vedecké štúdie, aké máte výsledky. Treba, nech si naštúdujú aj oni. Máme informácie, povedal som na PubMed o čo dokázal výskum. Morské jasy boli potrava v azijských krajinách dlhé tisícročia. Nedávno skájaca aj predmetom výskumu posledných 15-20 rokov. Ukoľvek získal taký najväčší prioritu. Je to preto, že sa vie už ako pôsobí. Obsahuje antioxidanty, zabíja vírusy, bojuje proti zápalu, dokázal výskum, stimuluje rovnováhu imunitného systému, chráni pred neurologickými ochoreniami a robí prevenciu krvných zrazení. Používa sa na liečbu vysokého krvného tlaku, zápalový stav. Poslednej dobe bolo dokázané, že má protinádorové antikarcinogénne účinky. Bolo to vydané v roku 2011 v International Journal of Biological, že uvedená zabíja rakovinové bunky v plúcach. Čo tento výskum ale znamená pre nás, teda povedať je, všetky tieto štúdie nám uvedia boli in vitro. Čo znamená, že v umelom prostredí, laboratóriu alebo so zvieratmi. Čiže neboli žiadne hlboké štúdie u ľudí. Môže mať mnoho vplyv na rakoviny, ale vyžadujú ďalšie štúdie v mnohé vedecké zo Spojených štátov. Keď bude viac, tých údajov z klinických štúdií bude umožniť nám to väčší liečebný prínos tohto prípravu. Čiže sú nejaké vedľajšie účinky, kde sa na toto pýtajú ľudia. Čo sa týka uvedeného pri alkoholných 20-25 ml na váščom, fľaša má 750 ml, nemôžu byť žiadne vedľajšie účinky. Nemôžu byť žiadne, ani uteľovky, unikov, nemôžete, predsa keď nebudete piť celú váš, to je silný koncentrát, dáte si 20-25 ml, do 20 ml ráno, deti predškolského do 6-7 ml, jedna polovička alebo tretinu. Existujú potenciálne vedľajšie účinky, čo to znamená. Každý, kto má lieky na riedenie krvi, môže mať zvýšené riziko krvácania, ale hovorím, že musel mať väčšiu dávku, oveľa väčšiu dávku. Keby niekto dovoľoval väčšie množstvo nedimorských viac, tak mohlo by to ísť problémom, že chybnou vláznou, pretože tam obsahuje veľmi množstvo jedov. Takže toto je super. Nesmierne šťastí, že máme tento produkt pri rozhovoru s Tomom Molerom i povedal, že na posledné 2 roky stúpol predaj cukrovín veľmi až 3-násobne. Poďme k ďalšiemu produktu trvovníku života a dostaneme sa produktu Spectramax, to je na ľavej strane. Povedal som, koľko máme organizme únie, 60 až
60 000 miliónov až 100 000 miliónov. A naše telo neustále v akcii, pôjde pri spánku a tvrdo pracuje stále na výmene opotrebovaných mŕtvych buniek. Musí ich denne vymeniť predstavu 900 miliónov. Tie bunky stále sa musia objímať a musia byť rýchlo odstránené črevom, obličkami. V tomto však nie je problém, keď máte dostatok energii. Ak ste ju spotrebovali na niečo, že máte si niečo na žalúdku, na 24-48 hodín potom ste unavení, samozrejme je ten dostatok energie, ktoré sa stravujete, má telo ako regenerovať. Ja často hovorím, doprajme telu kalorickú regenerovať a hodnotnú stravu. V pokusných zvieratách je iný litrov, bolo predĺženie života 40-40%. Čo obsahuje spektra mast? Naznačil som, že je tam kombinácia výživových ovocí bobu, multiplicita s prítomnosťou vitamínov, celý komplex B, D vitamíny, 40 rôznych antioxidantov, 74 esenciálnych stopkových prvkov a minerálov. Plus je to obohatené o kyselinu uhličitú. Je to denná porcia zdravia. A na tomto obrázku máte porovnanie, aké vložky sa nachádzajú 100 gramov potraviny na koľko ich tam bolo od roku 85 do roku 2002. Pozrite si výsledky od roku 85 do roku 2002, koľko sa malo látky, cyklonatovala vložky a koľko do roku 2002 je výrazný pokles. Pozrite sa napríklad banány, vitamín B6, minus 95% menej vitamín do roku 85. Toto je len takú informáciu. Nemám preto teraz o výmenicu do mysli. Ja som spomenul, že taká kombinácia výživových ovocí bobu, ktoré majú silné antioxidačné účinky. Viete, že v tej potravinárskej terminológii sa potraviny delia na makroživiny, čo sú polysacharidy, tuky, bielkoviny a mikroživiny, čo sú vitamíny a minerály. Toto rozdelenie je ľudné, lebo v ovoci a zelenine sa nachádzajú ešte aj okrem vitamínov a minerálov fytochemické látky, slova fyto, ktoré sú zodpovedné za to spárenie, ktoré sú zodpovedné za organoleptiku, čo má cestnakú farbu. Čiže toto sú teda účinno, tá antioxidácia týchto bobov je veľmi dôležitá. Máme tu rovno komplet. Hormón zdravia, aloe veru, malín, čučorie, brusnice, kočí bery, extrakty, hrozna, 40 rôznych antioxidantov, neuveriteľné. Určite viac, keď vás užívali spektra mast, tak viete tú veľmi príjemnú, keď táto zostáva do tela, veľmi skutočne kvalitnú vodu. Nie je to žiadna ovocná šťava, sú to veľmi koncentrované výťažky, maximálne ochranenie bunky pred mnohými radikálmi a rozhoduje v tomto prípade široká škála, široký spektrum, to je dôležité. Neexistuje jeden nejaký produkt, ktorý môže ubraniť ten nápor tých mnohých radikálov, ktoré pôsobia na človeka každý deň. Čiže tá široká škála týchto antioxidantov neutralizuje viac než 200 skupinových radikálov. Poviem len, asi viete, čo sú antioxidanty, viete, čo moje radikály, čo sú povinné jedné, antioxidanty sú skupina vitamínov, minerálov a enzymov, ktoré nám pomáhajú organizmu pred vznikom radikálov. Nové radikály sú skupiny atómov, ktoré môžu poškodiť bunky, imunitný systém a oslabiť organizmus. My môžeme si takto potraviť, ale také množstvo nikdy nezískame, aby bol ochránený organizmus pred veľmi radikálmi, ktoré nezískame. Takže buďme rádi, že tento produkt máme. To je znova obrázok, kde vidíte jednotlivé tie ovocie a zeleniny, granátové jablko, brokolica. Toto je pre vás informácia Mendelová s stopkovým prvkom, Mendelová
periodická tabulka, pamätá si to na svoje školské časy, nedele zaradila všetky známe prvky podľa atomových možností a zistil, že vytvárajú periodické rad, teda rad porozsakov vlastnosti predokladajú opakujú. Na konci 19. storočia tam bolo okolo 64 mechanických prvkov, teda 1918, 74 stopových prvkov na našich spektrách. Neustále sú objavované nové a nové účinky všetkých prvkov tej pomenovanej tabulky na človeckého organizmu. Poviem len pár, nebudem to tu vymenovávať. Zinok, oči prostata. Ukazuje sa ako jeden najdôležitejší stopový prvok, ktorý v organizme minimálnom množstve. Účastní sa viac ako 200 enzymatic reakcií, pôsobí na kvalitu kože. Aktivuje pohlavné žľazy. Chróm, veľmi dôležité pre metabolizmus cukru, reguláciu cholesterolu v krvi. Vápnik fosfor, dôležité pre mineralizáciu kosti a zubov. Nervové podniky, regulácia priepustnosti vena. Železo B, skupina vitamínov B, dôležité pre vyvočenie krvi. Toto sú zhruba všetky prvky, ktoré tam máme. Stopové prvky sú obvykle dostávané z vonkajšej miere vonkajšieho prostredia alebo pití minerálnej vody. Oni tvoria 5000% na 7000% organizmu, ale sú potrebné. Na začiatku som to povedal, tá generalizácia, genetická modifikácia, nedostávame potravinám, je živý taká máme. Preto sú nutričné prípravy, kvalitné nutričné prípravy. Toto je narazil taká troška do histórie, mnohí ľudia počúvajú vedia, alebo boli na seminári, činky. Himalája bola kedysi dávno, možno sa tam aj teraz vyhľadala opice. A tieto opice sledovali domorodci. Oni chodili počas letných horúcich mesiacov do hor, prežívali tam polometra takú bielú hmotu, ktorá vykrývala z totálnych vrstiev. A obsahovala tie minulé látky, organické látky, ktoré vznikajú rozkladu prevažne rastlinných bytostí. To bol taký prvý produkt, keď sa volal šalaj, tomu to užívali tí nejaké malajci, ale oni nevedeli vlastne, čo tam je. Toto výskumom sa zistilo, že sú tam tie hymnové kyseliny, pulvokyseliny, ktoré sú súčasťou toho. V prírode existuje hymnová kyselina, ktorá má názov fluidika. Ona veci objavili v koníku rastlín a pomáha rastline nasávať z pôdy tie dôležité minerály a stopové prvky, ktoré sú potrebné pre rastliny. Pridávame, to sa tam využíva, a pridávame fluidický systém do kolejných roztokov a tým zlepšujeme strebávanie minerály, vitamíny a aminokyseliny. Ona ten výskum prebieha posledných 60 rokov a ona vlastne kyselina fluidika zlepšuje sa strebávanie a umývanie systému. Sme rádi, že máme spektrometr. Tu vidíte obrázok, ktorý všetky poznáte. Je to Kirlianová fotografia, ale naľavo vidíte hubu, ktorá rastla v pôde z nedostatku živých minerálov a pravidelná huba, ktorá rastla v pôde s vysokom obsahom prírodných uhátov, prírodných fluidských kyselín. My vieme, že náš organizmus je plný energie, energia tam prúdi v centra a vytvára okolo taký len. Tá Kirlianová fotografia, taký len na hlavu, cieľom a zámerom Kirlianovej fotografie je získať fotografiu o lene reály, ktorá odhaluje vlastne mentálne a telesné poruchy ľudí skôr, než sa prejavia nejaké javné príznaky. Čiže ona poskytuje také vizuálne zobrazenie volá elektromagnetické energie, ktorú vyžadujú všetky živé veci. Keď doplníme kyselinu pôvodu do pôdy alebo priamo do ľudského tela, nastavá na sebe, že táto kyselina podporí strebávanie živý. A právo vidíte obrázok, druhé tvary, to sú také skutočné Kirlianové fotografie od prstku po testovací subjekt pred a použitím spektrometru. Po 20 minútach vidíte len tú elektromagnetické energiu, tá životná energia na tom druhom obrázku. Sa vyšla dramaticky. Je tam výrazný zreteľné. Inak fotografie energetického zariadovania ako
prvý previedol Nikola Tesla a potom začal slúžiť na vedu. Čiže to sa zhrnie, vitamíny v rozpustnom vode sú súčasťou spektra na všetky DNA, B2, B3, B5, B6, B7, B9, B12. Je tam vitamín D, dôležitý pre zdravé kosti, chudobné svaly, imunitný systém, potom podľadom na samostatné generálo vitamín D. Vitamín D. A keď to zhrniem, aktívne zložky spektra má 40 antioxidantov, 74 stopových prvkov, 9 minerálov, obrovské množstvo vitamínov, všetky vitamíny skupiny B, 100% D-metatredy vitamín D a zmeráte, že je tam púlika, cyklina, ktorá zabezpečuje spektrálna. Poďme k poslednému produktu. Posledný produkt dnešnej prezentácii, alebo ktorý je súčasťou druhého dušu života, je Eternity. Hlavnou zložkou je resveratrol, mimoriadne účinná protiraková látka, lidskej mladosti, používa sa aj na chudnutie. Toto sú štatistiky pre Českej republiky oproti OECD krajinám. Ročne v Českej republike zomrie kvôli týmom ochoreniam štvrtý najväčší počet ľudí, 33 členských štátov OECD. Zomrie dvakrát viac Čechov, než je hraničná krajina. Impact na 100 000 ľudí počet úmrtí Česko je 160 OECD kvadratná mŕtvica, 160. To len aby ste mali prehľad. Čo je resveratrol? Resveratrol je aktívny hormón, ktorý bol prvýkrát vyvolávaný v roku 1940 koreňou Veratrum branchiforum. Veratrum je rastlina patria tabloidy, ale v roku 1976 sa zistila aj prítomnosť vinele reve. Tá tvorba resveratrolu patrí medzi polyfenoly, kde sú cytofilické látky resveratrolu, či predstavovať obranný mechanizmus. Dá sa brániť proti stresu, proti žiaducím mikroorganizmom, napríklad orezávanie, napadnutí mikroorganizmom, keď si rozhľadná CTDT nachádza infekcií, depresívne reakcie, keď pôjdete niekedy zo sklípku a spýtate sa na depresívne úveter, ale najkvalitnejšie, sa nevedia koncentrácie resveratrolu. On sa nachádza len šupka a semiaka rovno. Čiže keď si zoberiete vlastne, keď pôjdete do toho sklípku, znamená nielen hormánska zážita, ale tiež zdravotná institúcia, prevencia živlových zápalov, prevencia kardiovaskulárnych ochorení. 5000 rokov zozadu Číne, ten žlčí čínsky sa používal príprav, ktorý sa volal Kojokom, ktorý bol test na kopinového, on ho používal na energiu do holoveku. Keď sa veľmi dobrá, to je tiež rezervára. Čo je jedinečný náš produkt? Znova sa vrátim k bunke, vy si môžete prečítať ten základ, ale budem hovoriť, že pár vecí o bunke. Každá bunka má v sebe zabudovaný seberegulačný systém. Ten vlastne udržuje efektívne a dlhodobé fungovanie. A uvedené procesy kontroluje a regulujú špecifické biopolové zničenie, ktoré sa nazývajú svietkovými. Keď ide zo takto, bunka a celé tkanivý organizmus efektívne fungujú. Ak ide zo takto svietkovým, tak organizmus začne vytvárať nási stárnutia, regenerácia bunie a organizmus býva chybná. Aktivity svietkovým výrazne zvyšuje nízkoenergetická strava, ale hodnota. Naopak prejedanie vysokokalorických svietkovými doplňuje. Vedecké výskumy dokázali in vitro, že existuje prírodná látka resveratrol, ktorý obsiahnutý šupka červeného vína, a ten zvyšuje aktivity génu do proteínových sieťov vo ľudských bukách až 13 krát. Zaujímavé veľmi zistenie je, že určité látky, ktoré sa nachádzajú v potrave, medzi patria aj klercetín, ktorý je súčasťou vitamínu, sú silnými aktivátormi tých sieťov a táto aktivácia môže predĺžiť život ľudí. Znova opakuje dneska už dneska, obmedzenie kalorického príjmu je najlepšou cestou predĺženia života organizmu. Napríklad laboratórne potkanie, ktoré sa na prísnej diete žijú 30-40% väčšie ako potkanie, ktoré je v chvíli.
toto je späť tiež aktiváciou cukru. Čiže keď si to zhrnieme, pri nízkom príjme energie dostatku dôležitých živín, minerálov, vitamínov, spektrama, v drvivej väčšine pozemský organizm aktivuje gény zodpovedné za výrobu bielkovín zo skupiny sirtuínu. Sirtuín vlastne aktivuje enzymy, ktoré následne potom bránia dedičnú informáciu pre DNA pre poškodenie. To je veľmi dôležité a tým pádom tie gény dlhšie vydržia pracovať a neohrozujú naše telo napríklad rakovinovými alebo inými závažnými chorobami. Hovorí sa, že chlapí mal vypiť 2 až 4 deci červeného vína, že mal 2 deci, čiže vychádza taká na 1,7 decku. Červeného vína, ale ja skutočne doporučujem determík na ráno a máčne 15 ml. Uvidíte ten koncentrát. Je to skutočne veľmi chutné a ráne. Determík je vysoko koncentrovaná cianidická resveratrol a štyrokrát dôležitý je kvercetín, zelený čaj, krátkosti, kvercetínu, antialergický účinok, antioxidačný účinok, protizápalový, antivírusový, prevencia, antivaskulárny ochorenie, antikancerózny účinok, tam je tyrkatázany mikro, bolo to potvrdené na systému zraka za chemiových príkladách. Sledovali sa rakovinové bunky, kokošky a prostaty, na ktorých sa spôsobila kombináciu kvercetínu a ultrazvuku. Ultrazvuk som zvyšoval provokoval absorpciu kvercetínu. Potvrdilo sa, že kvercetín vlastne zvyšuje efektivitu chemoterapie a tiež chráni bunky obličie pred toxickou chemoterapie. To bolo veľa in vitro. To bolo podkanové. Náš kvercetín nájdete v 16 tituli červenom hrožde, čiernych ľuďama. Nájdete ho v našom produkte Eternik. Zelený čaj balzám na dušu. Zelený čaj patrí obsahuje najviac fytochemických látok z hľadiska prevencie proti rakovine spolu s kurkumom a sojovým. Sú tam ďalej antioxidačné účinky, antitrombotický účinok, znižovanie telesnej hmotnosti, Eternik sa zamerá na znižovanie telesnej hmotnosti, reguláciu krvného cukru a hladiny zrniny. Čo sa týka šašových zrení z Južnej Ameriky, pôvodom z Brazílie, produkty také červené ovocie, ktoré vyzerá ako kávové zrno a toto ovocie často vyrážia a varia do čajová náhradka kávy. Jedným výrobím a kaviarne na to a káva sa používajú ako tablety na chudníky. Pôsobí priamo na šovu silníky vydávajú prehliny a rán, tiež ako prevencia rakoviny a srdcových ochorení. Ten strom je veľký, ale je veľmi zaujímavý. Výťazný. Čiže súhrné Eterniky účinky, znižuje napätie priateľné srdce, spomaluje starnutie buny. Filozofia v tomto prípade je jednoduchá. Život je krátky, ale my si ho môžeme predĺžiť. Spomaluje starnutie buny srdca a mozgu. Spôsobí bráni zdokonalý príliš duštičiek, vytávanie krv a nadmerné zrážanie. Blokuje proces, kedy sa zdravá bunka vedie na rakovinu a to čím má silný antioxidačný účinok a vie blokovať proces, kedy sa vedie na rakovinu tá zdravá bunka. To sú všetko výsledky, ktoré boli robené na štúdiách in vitro, pokračujú sa ďalej, verím, že to prinesie ďalší efekt. Podporujú imunitu, zvyšuje výkonnosť organizmu, odolnosť voči stresu, znižuje bolesť a hladinu cukru krvi, zlepšuje pamäť, zlepšuje sa zraku, ovplyvňuje hladne látku výmenu lipidov z toho podporu pri znižovaní hmotnosti srdečného vodu a znižuje negatívne účinky vysokokalorických strán. Čo sa týka resveratrolu Eterniky našej firmy, je vo vysokom stupni koncentrácie 98%, 99% na vodine, tam ho nemá resveratrolu, dobrých nariadil viac 10 mikrogram na liter, ale on má veľmi silný účinok. Je viac aj tých polyfenolov.
veľké pyramídy, ale resveratrol má najsilnejšiu. Aktivuje telesné funkcie a biologická strebateľnosť je 250% vyššia v porovnaní s tabletami. 250% znamená 2,5 krát vyššie. Keď sa zároveň do budete pýtať, aké máte výsledky, viac než 4800 vedeckých publikácií na www.med.org. Dáte si tam resveratrol a vyjde vám. Čiže naše produkty sú prírodné ingredienty na základe vedeckých štúdií. Resveratrol, môžeme povedať ako právny mladistý, aktivuje 52 dňov, doporučujem večer ráno halačnou pol hodinku po ukoľdenie 15 ml môžete dať. Ináč šláška má 750 ml, okolo 90 litrov červeného vína. Viete si predstaviť. Na záver, 10 hodín, presne to trvalo nejakých 50 minút. Ja vám prajem, aby ste mali dostatok energie z našeho produkta, nie len detergenty, ale nemožného vykonania. Nová opakujem sa, synergia je veľmi dôležitá. Prajem vám hodne takého nadšenia, entuziazmu, elánu do práce a verím, že tieto produkty vám prinesú dobré zdravie, aby sa vám dobre robiť aj váš obchod, vaše podnikanie. Ja si myslím, že je dôležité hovoriť stále o týchto produktoch a ľuďom predstavovať. Ja viem, že je to náročná práca, tam to skúšam s možnými testami a musím povedať, že ja gratulujem všetkým ľuďom, ktorí sa takto rozhodnú týmto smerom ísť a informovať ľudí o takýchto zdravých výrobkoch. Tieto výrobky nie sú schválené na výrobku referencia žiadnych vážnych metodí. Je na vás a na tých ľuďoch, ktorým to hovoríte, či ich budú užívať a či budú hľadať nejaké cesty negatívne. Ale tieto výrobky sú skutočne toxické, firma je jednoznačne finančne veľmi silná, stabilná, rozmach v Európe a už po týždni 10 dňoch som dostala telefonát, som sa teda prevoľovníci života a výrobky učiť. Na záver by som vás rád pozval na seminár, ktorý bude o tímovej práci. Na seminár, ktorý sa bude konať v sobotu v Olomouci, Hotel Králion, v Business Center, bol som dlho v Olomouci, teším sa veľmi, prídeme spolu s manželkou, bude téma, budú rôzne témy, verím, že to bude náročné, ale v priateľskej atmosfére, dozvieme sa veľa vecí navzájom, chcem, aby to bolo prvé. Budeme sa baviť o káve, budeme sa baviť o prvom života a budeme sa rozprávať tiež o PSX. Prajem vám všetkým úspešný koniec týždňa, teším sa na stretnutie v sobotu. Všetky dôležité informácie nájdete na www.sigurlive.com a www.sigurlive.com. Pozdravujem mojich priateľov, pozdravujem Slava Patriciu, Uda Domovský, pozdravujem Zatianu a všetkých, čo ma ešte nepoznali. Dobrú noc.